Správny a úspešný podnikateľský model by mal v sebe integrovať 4 oblasti. Tou prvou oblasťou je hodnota pre zákazníka. Tá nám v zásade vyjadruje, kto je náš cieľový zákazník, akú hodnotu mu chceme ponúknuť a zároveň táto hodnota rieši potrebu. Takže sa zamýšľame nad tým, aké potreby náš zákazník má. Tá druhá rieši základný vzorec fungovania zisku. To znamená, vyjadruje model monetizácie. Teda model, skrz ktorý generujeme príjem. Na ten príjem sa ale musíme pozrieť z pohľadu času a sezónnosti, z pohľadu produktových rodín, ale aj zároveň cieľových trhov. V tejto časti sa okrem iného venujeme aj modelu kalkulácie zisku. Pozrite sa však na celý životný cyklus výrobku. Nie len na tú časť, kedy ten výrobok predávame. Pretože ak pochopíme, čo je celý životný cyklus, tak dokážeme pripraviť, dokážeme definovať viac zdrojov príjmu. V tom si myslím, že dnešné organizácie robia veľkú chybu. Totiž príjem riešia len pri samotnom predaji alebo dodávke služby alebo produktu, ale je potrebné sa pozrieť na celý životný cyklus. Pretože aj keď ten výrobok a produkt predám, tak zároveň môžem generovať príjem aj následne. A zároveň v rámci cirkulárnej ekonomiky môžem výrobky a služby stiahnuť, pokiaľ to samozrejme možné je, a zamýšľať sa nad tým, akým spôsobom ešte generovať príjem aj v tejto časti. Tá tretia a štvrtá časť riešia kľúčové zdroje a kľúčové procesy. Tie zdroje potrebujeme mať, pretože bez zdrojov nemôžeme fungovať. Tie zdroje pre nás môžu byť ľudia, technológie, môžu to byť distribučné zdroje, môže to byť know-how. To znamená, že riešme v tejto časti zdroje, ktoré potrebujeme na to, aby podnikateľský model fungoval. A tá procesná, tá v podstate súvisí nastavenie a prepojenie kľúčových procesov, ktoré máme realizačné, riadiace, poprípade podporné. Všetky tieto veci prepájame vlastne dohromady v rámci procesov. Treba začať od toho, koho potrebujeme poznať najviac, a to je náš zákazník. Potrebujeme identifikovať zákazníka a následne poznať jeho potreby, jeho očakávania, poprípade nejaké špecifické túžby. V tejto časti sa zamyslite nad tým, aby ste vedeli toho zákazníka identifikovať. Uvedomte si ale, že nemáte iba jedného zákazníka. V každej etape životného cyklu ten zákazník môže byť niekto iný. Zároveň ten zákazník nemusí byť ten, ktorý rozhoduje o tom, či sa váš produkt uplatní na trhu, alebo zároveň, či si ten váš produkt niekto kúpi. Z toho dôvodu je veľmi podstatné a dôležité tieto potreby poznať. Zákazník totiž oceňuje a chce vedieť, čo je tá hodnota, ktorú si kupuje. A čo je hodnota? Hodnota je stupeň uspokojenia. To znamená, že tou hodnotou uspokojenia zákazník rieši svoju potrebu, odstráni nejaký problém, v niečom konkrétnemu prospeje. Pretože tie potreby sú formy očakávania. Niekedy sú špecifické, niekedy je to forma túžby. Ale poznať ten stupeň uspokojenia zákazníka je dôležité. Tá hodnota by nemala byť cena. Z krátkodobého hľadiska možno áno, ale z dlhodobého určite nie. Aj z tohto dôvodu je veľmi dôležité a naozaj podstatné, aby ste tie potreby poznali. Ale zároveň hľadali to, čo je unikátne, to, čo je jedinečné pre náš produkt, pre našu službu alebo pre celú organizáciu. Jedine jedinečnosť je tou konkurenčnou výhodou. Druhá oblasť je model generovania zisku. Ten v zásade obsahuje 4 časti. Generovanie príjmu, kalkulácie nákladov, alokácie zisku a volatility zdrojov. Ak sa pozrieme na model generovania príjmu, tak v zásade ten nám popisuje, na akých trhoch, s akými typmi výrobkov, poprípade s akou konfiguráciou a akou cenou chceme generovať. Ten trh je dynamický a práve preto je potrebné zohľadniť viaceré veci a viaceré oblasti. Ak sa pozrieme na samotnú schému generovania príjmu, tak ju naozaj musíme vidieť v trošku širšom obrázku a zároveň pozrieť sa na to viac z obecnej roviny.
tu sa potrebujete zamyslieť nad tým, aby ste si zodpovedali otázky a zároveň pozreli sa na väzby. To znamená, kto platí za náš produkt? Je to vždycky iba zákazník, alebo to je investor? Čím sa platí? Je to vždycky iba peniazmi? Za čo sa platí? Platí sa iba za náš produkt, alebo sú tam aj ďalšie prvky? Akou formou? To znamená, platí sa vždy napriamo, alebo je to nejaká forma predplatného? Koľko sa platí? Je tá cena fixná, alebo je tá cena dynamická? Po prípade sú tam nejaké množstevné zľavy. Všetky tieto oblasti rieši model generovania príjmu. Nie je podstatné, aby ste našli odpoveď na všetky otázky. Len si vytvorte celkový obrázok o tom, ako môžete generovať príjem za vaše výrobky a za vaše služby. Ale nezabudnite, je to o celom životnom cyklu výrobku. Nie len o tom samotnom momente, kedy výrobok predáva. Model kalkulácie nákladov rieši štruktúru nákladov. Rieši kalkulačný vzorec. A opäť sa vrátim k tomu, že ho má riešiť počas celého životného cyklu. A to s ohľadom na celý podnikateľský model a zdroje, ktoré sú potrebné, aby to celé fungovalo. To celé znamená podnikateľský model. Naozaj apelujem na to, aby ste sa pozreli na celý životný cyklus. A to z toho dôvodu, že keď to vnímame naozaj v celku, dokážeme tým generovať aj nové oblasti v rámci recyklácie a využitia našich výrobkov v budúcnosti. A otvára to priestor pre inováciu. Inováciu výrobkov, služieb alebo potom samotného procesu. Stretávam sa už aj s tým, že cieľom zadania vývoja je, aby sme sa pozreli na to, akým spôsobom sme schopní využiť výrobok potom, čo skončí jeho životnosť. A je to dôležité. A to nielen z pohľadu dopadov na životné prostredie, ale aj z pohľadu toho, že si otvárate nový priestor pre inováciu vašich výrobkov a zároveň si otvárate možnosti generovania ďalšieho príjmu. Model alokácie zisku nám popisuje príspevok, ktoré je potrebné alokovať z každého predaného kusu s ohľadom na štruktúru nákladov pre dosiahnutie celkového zisku. Ten zisk je však potrebné vnímať cez produkt, produktovú rodinu a celkové produktové portfólio a samozrejme cez celý podnikateľský model. Sú firmy, ktoré primárne generujú zisk na konci životného cyklu, ale majú celý ten podnikateľský model nastavený tak, že sú to schopní ufinancovať. Zisk však vnímame cez produkt, produktovú rodinu a hlavne celkové produktové portfólio. Je to zložité. Na druhej strane máme k dispozícii data, máme nejaké predpovede, máme nejaké znalosti trhu. Máme práve nejakú obchodnú stratégiu, ktorá môže zohľadniť to, aký je pre nás ideálny produktový mix. A to z toho dôvodu, že niektoré výrobky sa môžu zdať v tom produktovom mixe ziskové, naopak, niektoré ten zisk nemajú tak veľký, ale tým objemom nedokážu pokryť celkový zisk organizácie. Model volatility zdrojov nám popisuje, aký priebežný čas potrebujeme nastaviť pre naše výrobky a služby. To znamená, akú obrátku zásob potrebujeme generovať. Potrebujeme vedieť, aká bude hodnota zmeny stavu nedokončenej výroby, našich fixných, ale aj celkových aktív. Dá sa povedať, že tento model nám popisuje to, ako tú priebežnú dobu nastaviť. Práve z pohľadu obratky zásob, ktorú potrebujeme generovať, z pohľadu nedokončenej výroby, z pohľadu fixných aktív a celkových, pretože potrebujeme vedieť celkový objem, ktorý musíme predať, aby sme boli schopní dosiahnuť požadovaného výkonu po prípade ziskovosti. V tomto momente je to najpodstatnejšie pre nás vedieť priebežnú dobu. Tú priebežnú dobu nielen z pohľadu nastavenia, ale aj z pohľadu očakávania trhu. Aby sa nám napríklad nestalo to, že celý podnikateľský model nastavíme, že každých 14 dní budeme generovať výrobok službu
ale zákazníci očakávajú 4 týždne a tým pádom budeme mať problém pokryť očakávanú ziskovosť a budeme mať tým pádom problém z hľadiska finančných prostriedkov. To znamená, zamyslite sa naozaj nad tým. Pozrite sa na to, aké sú očakávania vašich zákazníkov. Áno, to môže byť aj konkurenčná výhoda, môže to byť tá unikátnosť. Akorát sa zamyslite na to, že či je to tá unikátnosť, ktorú očakáva trh. Poďme sa spoločne pozrieť na kľúčové zdroje. V zásade tie kľúčové zdroje sú 4. Fyzické, ľudské, duševné a finančné. Ak sa pozrieme na tie fyzické, to znamená vybavenie, budovy, všetko to, čo potrebujeme pre výrobu a pre generovanie našich výrobkov alebo služieb. Druhou časťou sú ľudské zdroje. To znamená kľúčoví ľudia, zručnosti, ktoré potrebujeme, aby ten podnikateľský model fungoval. Definujte si ale, ktorí sú tí kľúčoví ľudia a tie kľúčové zručnosti, poprípade kľúčové kompetencie. Potom sú to duševné zdroje, pretože duševné vlastníctvo, patenty, procesy, nehmotné know-how je znalosť. A tá znalosť je takisto zdrojom. A na záver sú to finančné zdroje, to znamená, sú to formy, ktoré používame na fungovanie nášho podnikateľského systému. Hľadajte rovnováhu medzi tými zdrojmi. Nedá sa povedať, že by bol jeden menej dôležitý ako druhý. Oni sú viac menej vyrovnané. Jeden bez druhého nemôže fungovať. Zamyslite sa nad tým, aké zdroje v ktorej časti potrebujete. Procesy má každá organizácia. Má každý podnikateľský model. Mať ich správne nastavené, štandardizované, udržiavané je v podstate nevyhnutnosť. To, čo vás však odlišuje od vašich konkurentov, je to, že viete, čo je váš kľúčový proces. Pretože tieto procesy nám umožňujú poskytovať hodnotu pre zákazníka spôsobom, ktorý sa dá úspešne opakovať a môžeme zároveň zväčšovať objem. A tie unikátnosti nemusia priamo súvisieť s realizáciou vášho produktu alebo služby. Môžu práve naopak zahrňovať inovačné procesy, procesy vzdelávania, práce s ľuďmi a rozvoj talentov. Zamyslite sa nad tým, čo je tým kľúčovým procesom vo vašej organizácii. Pretože to, čo je kľúčové, musíte udržať, musíte postupne zlepšovať a musíte mať jednoznačne definovanú zodpovednosť. Čo je tá výzva, tá znalosť, tá skúsenosť? V zásade sú to dve veci. Pozrite sa na to, akým spôsobom ste schopní generovať príjem počas celého životného cyklu vášho výrobku. To vám v zásade otvorí nový pohľad, nové obzory, nový potenciál. Tou druhou je zamyslieť sa nad tým, v čom ste unikátni. Vy ako organizácia, váš produkt, vaše služby. Pretože jedine skrz tú unikátnosť dokážete byť na tom trhu jedinečný. Pretože jedine tá unikátnosť, tá jedinečnosť vám môže dodať tú konkurenčnú výhodu. Ak sa pozrieme spoločne na tú prvú časť, to znamená, akým spôsobom sme schopní generovať príjem počas celého životného cyklu, tak to naozaj vnímajme z hľadiska celku. To znamená, že z pohľadu likvidácie našich výrobkov, z pohľadu servisu, z pohľadu údržby, po prípade z hľadiska nejakej diagnostiky, z hľadiska používania. Pretože ten celý životný cyklus je potrebné si zmapovať. Je veľká škoda, že firmy, organizácie sa častokrát pozerajú iba na ten jeden zdroj príjmu. Ja výrobok predám alebo poskytnem službu. Ale nepozerajú sa koncepčne a premyslene na to, akým spôsobom generovať príjem počas celého životného cyklu. Ten podnikateľský model má riešiť to, akým spôsobom fungujete. Ak tie veci správne prepojíte, dokážete na jednej strane generovať potenciál inovácií, zároveň dokážete rozširovať vaše zdroje príjmu a zároveň dokážete byť unikátny a jedinečný. V
čom sa môžete odlíšiť, je aj to, že správne uchopíte inovácie. To znamená, že ak správne pochopíte váš podnikateľský model, zistíte, ako celý funguje, tak vám to umožní správne nasmerovať vaše priority, iniciatívy, ciele v oblasti inovácií. Ako môže fungovať váš model riadenia inovácií? Pretože ak správne pochopíte váš podnikateľský model, zistíte, ako celý funguje. Zároveň ho prepojíte na stratégiu, ktorá vám má pomôcť byť jedinečný, byť unikátny, tak vám to otvorí obzor s novými oblastiami, ktoré môžete inovovať. To znamená, prídete s nejakým novým zdrojom príjmu, s nejakým novým modelom fungovania. Dokážete prísť s nejakou novou formou predaja. To znamená, pozrite sa na to, akým spôsobom môžete fungovať v rámci inovácie a vytvorte si svoj vlastný model riadenia inovácií. V tom musíte zohľadniť 3 veci. Samotný proces, pretože inovácia je proces. To znamená proces, kde sa zamyslíte nad tým, aké hodnoty vidíte u vašich zákazníkov, aké sú to potreby. Zároveň inovačný proces rieši samotný proces inovácií. Od zadania cez testovanie, uvedenie na trh, životnosť. Zároveň rieši samozrejme aj oblasti a nástroje, ktoré potrebujete. Tých inovačných nástrojov je dneska veľké množstvo. Vyberte si ten správny, vyberte si ten, ktorý vám bude pasovať. Pretože jedine ten vám pomôže správne zvládnuť ten inovačný proces. A bez ľudí to takisto nepôjde. To znamená, sústreďte sa na to, ako vyberať a rozvíjať správnych ľudí preto, aby ste mali správne nastavené inovácie a zároveň správne inovovali vaše produkty. Čo môže byť tá záverečná myšlienka, tá jedna veta, ten jeden obrázok, tá jedna schéma? Sú to inovácie. To znamená, že ak ste správne pochopili váš podnikateľský model, ak ste ho správne previazali na stratégiu, ak ste správne pochopili, v čom chcete byť unikátny a jedinečný, tak sa zameriajte na inovácie, a či už z pohľadu procesu, produktu alebo samotného podnikateľského modelu. V tom je budúcnosť a v tom je to, v čom si dokážete udržať dlhodobú konkurencieschopnosť.